vítam Richarda Ďurďaja, ktorý sa stal mládežníckym hráčom AS Trenčín za mesiac marec. Rišo, absolvoval si tréning s prvým mužstvom AS Trenčín, ako sa ti to páčilo? Super to bolo. Povedz nám troška o sebe, za akú kategóriu hráš a na akom poste hráš? Hrávam za kategóriu U12 a hrávam záložníka alebo útočníka. Ktorého hráča v kabine AS Trenčín máš ako obľúbeného? Ja tam mám viacerých, ale asi takých dvoch, David Guba a Berino. Čo sa ti páči na Davidovi Gubovi? Chceš byť taký istý, rýchly krídelník ako on? Áno. Ako sa ti páči tento projekt Mládežnícky hráč mesiaca? Užil si si to? Veľmi som si to užil. Tak ďakujem za rozhovor a nech sa ti darí. Rišo patrí medzi, v podstate medzi top hráčov tohto ročníka 2004. Je veľmi cieľavedomý, hej, čo môže tej budúcej kariére posunúť veľmi vysoko. To si na ňom veľmi vážim, pretože na tých tréningoch naozaj pracuje vždy na 100%. Je to technický hráč, ktorým sa proste dá hrať do nohy, je šikovný, je výborný jeden na jeden. Rýchlosne veľmi dobre pripravený, trošku má problémy samozrejme s nejakým telesným kontaktom, ale to do budúcna určite odbúra, pretože ten vývoj tých chlapcov je proste taký. Ale ako hovorím, je to v podstate už teraz sa dá povedať, že je to veľmi dobrý futbalista a uvidíme, aký bude mať ďalší vývoj. No.